právny systém a jeho odvetvia. Pri právnom systéme je dôležité charakterizovať, čo právny systém vlastne znamená a vymedziť jeho základné znaky. Ďalej by sme sa v otázke posunuli tým, že by sme definovali štruktúru právneho systému. Právny systém sa totižto člení na medzinárodný právny systém, vnútroštátny a na právo európskych spoločenstiev. My by sme sa v tejto maturitnej otázke ďalej zaoberali vnútroštátnym právnym systémom, ktorý sa člení na právo verejné a právo súkromné. V rámci obidvoch sfér by sme vymedzili jeho podzložky. Do verejnej časti patria práva verejné, správne právo, finančné, medzinárodné a trestné právo. A do súkromného odvetvia patrí právo rodinné, obchodné a občianske. V rámci tejto časti maturitnej otázky by som odporúčala ku každému právu uviesť minimálne jednu vetu a vysvetliť charakteristiku daného právneho odvetvia. Druhá časť maturitnej otázky sa nazýva sofisti. Keďže ide opäť o filozofický smer, dôležité je zaradiť do obdobia z historického hľadiska, vyjadriť krátkym stručným opisom charakteristiku danej filozofie a čo tvorí podstatu, respektíve gro filozofického myslenia sofistov. Keďže sa sofisti členia, je dobre spomenúť aj ich členenie a krátkym vyjadrením charakterizovať rozdielnosť medzi nimi. Sofistov členíme na individualistov a realistov, pričom by som ku každej zložke uviedla pár predstaviteľov. Individualisti zahŕňajú napríklad meno ako je Protagoras, Hippias alebo Prodipos. Všetkých troch filozofov by som krátkosti charakterizovala alebo aspoň uviedla, čo je podstatou ich filozofického myslenia. Čo sa týka realistov, zaraďujeme tam napríklad Gorgia, Trasimacha alebo Antifóna. Znaky sofistov sú ďalšou časťou tejto otázky, ktoré by bolo potrebné vymenovať. Poslednou časťou maturitnej otázky je štát z pohľadu filozofie Hobbesa, Locka, Rusa a Machiavelliho. Každý z týchto štyroch autorov sa zaoberá pojmom štát a charakteristikou pojmu štát vo všeobecnosti v konkrétnych dielach. Napríklad Hobbes vo svojom diele Leviathan, kde charakterizuje štát ako akéhosi netvora. Okrem toho sa vo svojom diele zaoberá aj pojmom status naturalis, čo je akási predstava fungovania štátu predtým, ako vznikol vo svojej podstate. Čo sa týka Locka, ten sa vo svojom diele zase zaoberá delením moci, a to v diele Listy o tolerancii, ktoré by si bolo potrebné preštudovať. Rousseau zase sa zaoberá pojmom štát v diele Rozpráva o pôvode a nerovnosti, čo vidí vlastne v zmysle štátu, alebo v diele Spoločenská zmluva. Posledným predstaviteľom je Niccolò Machiavelli a jeho dielo Vladár, ktoré je potrebné dopodrobne opísať.